Cause I learned about the danger signs, how they polyfilled a thousand lines, the cost of using maps and symbols through the air. Still I disregarded common sense. Now my source is small, but the build's immense. It's a slow and unresponsive hallelujah. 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 Naša práca s hodnotami null a undefined pokračuje štýlmi, nodovými štýlmi funkcií spätného volania, čiže callbackov. Ak máme v node nejaký callback, tak má takýto formát. Ako prvý parameter sa používa chyba a potom nasleduje až niečo iné. A keď všetko prebieha v poriadku, tak sa tieto callbacky volajú s chybou nastavenou na null. Takže môžeme kľudne používať takýto kód, kde asynchronne načítavame nejaký súbor, máme tu kodovanie a tu je ten callback. Vidíme, že prvý parameter je chyba. A druhý parameter si nazvieme ako chceme. Aj tú chybu môžeme aj poslovenčiť. Ak je chyba, niečo urobíme, ak nie je chyba, tiež niečo urobíme. Keď však vytvárame naše vlastné aplikačné rozhranie, môžeme tiež používať null, aby sme boli konzistentní, ale lepšie bude použiť prísľuby. Využijeme metódu ten a metódu catch, keď máme nejakú chybu. Ukážeme si to v praxi. Najskôr si naimportujeme knižnicu FS. To je vstávaná knižnica Node.js. Použijeme import. Naimportujeme všetko ako súborový systém z FS. Pozrime sa, čo vadí TypeScriptu, že sme to FS ešte nikdy nepoužili. Použijeme ho teraz na asynchronné čítanie. Neobjavuje sa nám pomoc. Mohli by sme naimportovať tie typy pre Node. Prejdem do konzoly a dám npm nainstaluj typy pre Node. Malo by to byť v poriadku. Vrátime sa do Visual Studio Code a ideme to vyskúšať teraz a máme pomoc. Vidíme, že je to asynchronné čítanie. Cesta je reťazec, alebo číslo, alebo buffer, alebo URL. Tak použijeme tu metódu readFile. No, sme na ceste. Použijeme reťazec. Vytvoríme si súbor v tom istom priečinku, kde sme. Bude to textový súbor. Nazviem ho 1 text. Ten súbor nemáme, ale vytvoríme si ho za chvíľu. Teraz môžeme dať kódovanie. UTF-8. Tam veľké písmená. A teraz ide ten callback. Prvým parametrom bude chyba a potom budú nejaké dáta, ktoré získame z toho súboru. No a teraz ideme písať vlastný program, vlastnú hodnotu, telo toho callbacku. Ak natrafíme na chybu,
Tak. Túto chybu vytlačíme do konzoly. A inak. A bude všetko v poriadku. Vytlačíme do konzoly načítané dáta. Môžeme to uložiť. Teraz získame nejaké dáta z cyklu o Perry Rodenovi. Čítam práve časť ROJ v nemčine. Našiel som ju v knižnej veži v Ženeve. Je to o tomto. Takže to skopírujem a môžem si to vložiť do textového súboru, ktorý si vytvorím. Takže jednotka.text. Vložím tam ten môj text, uložím to, prejdem do krvavého terminálu, použijem ten transpilátor na 1 TS. Vyzerá, že je všetko v poriadku a spustím to. Node 1.js. A mám tu ten text. Stručné zhrnutie deja knihy Schwarm v nemčine. Der Schwarm. Herrscher des Schwarms. No a teraz tam skúsim urobiť nejakú chybu. Dám zlú adresu. 11.text. Znova to musím transpilovať. Všetko prebehlo a teraz to spustím. A mám tu chybu. Nenašiel sa hľadaný súbor. There was a time when they let me know what's really going on below. But now there's only source maps that is clear. And debugging's not a cogless march, it's a frenzied fumble in the dark. It's a labyrinth and search for hell. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.